páčka mi odpadne. Som to tam nahádzal. Dobre. Alebo sa priam teraz niečo pojebalo. Nechce sa jej, nechce sa jej. Ja by som dneska nešiel odtiaľ do domov. Radosnejší návrat na cenu, nie toto. Houston, máme problém.
A je vybavené. Niečo jeblo. Na toto už nemám náladu. Presne tak toto dopadne, keď si kúpiš starú vraždu, motorku a iba ju opravuješ a ona nikdy nie je opravená. No. A keďže v PZPčku nemáme žiadne asistenčné služby priplatené, tak musíme ísť domov po svojej osi. Smrdí, takže niečo jeblo aj začala dymiť. Takže už je to píči. Niečo tam aj cváka. To je dlhá cesta domov. Takto celý čas ísť, to ma jebne. Čo to zase prdlo? Čím viac obmedzení, tým lepšie. Budem sa to snažiť držať čo najnižšie, no. Ach jaj. Takže ak som na tom išiel už od Žiliny a šiel som na tom tak ako som šiel, tak táto cesta domov už tomu fakt nemôže ubežiť. To je paráda. A teraz neviem, či si idem zobrať jaju, poviem na nej, by sa nepovedalo, alebo ja už neviem. Čiže ja už som si našiel nejakú pohodlnú polohu, boha. Gčko. Elektrické Gčko. Čo to neprešlo s takým riadnym hukotom okolo. Ach ty kunda. Viem, že idem pomaly, tak som sa ti uhol na krajnicu. Tu by som sa možno nemal. Nevadí, zajtra zoberiem vozík, ktorý idem na okruh, zoberiem vozík a bude to paráda. Ty kuda, prečo si sa pokazila zase, do piče, no tak nebol dobrý nápad ti nakladať hneď z prvej. Ja mám hezro tiež naložil na tej rovinke, až sa rozsvetil olej do piče. To mi zredlo, kamarát. Bývali 9 litrov za motorku a takto ju odpáliť, lebo musíš skúšať maximálku, koľko to dá, že? Dement. No, tak to pôjdeme teraz strašne dlho, 80-kou po diaľnici. To som vyslovene nebezpečný, som prekážka na ceste. A mi zdá, alebo to zase zmenilo nejako zvuk pána Fera. No nevadí. Ja vás vítam pri tom mojom dnešnom novom videu, kde si ukážeme, ako 2 mesiace opravať motorku, zobrať ju prvýkrát na cesty a hneď ju pokaziť. Pravidlo číslo 1. Nech má motorka aspoň 20 rokov. Pravidlo číslo 2. Nesmieš ju šetriť. A určite aj nejaké pravidlo číslo 3.
neviem už aké. Dávaj to do pofiderných servisov do Martina. To vrelo odporúčam. Aspoň ma to naučí nejakej trpezlivosti. Ísť pokojnou jazdou, vychutnávať si zákruty. Pozrieme sa na túto tiahlu. Zákrutečka. Jemne môžem aj cvičiť na klapanie. Počkaj, hlava, dobre. Už moc, už ma potiahlo moc. Alebo môžem jednoducho proste len pičovať. Nerobiť nič. Ty si ma ani neobyšiel a žiadne auto nešlo. Však si ma mohol zahlušiť. Somár jeden. Tým, že som celý v čiernom, nemám žiadne reflexné prvky a tie, čo sú originál na bunde, sú začiernené, tak ma možno nevidel. A to červené svetlo, čo mi vzadu svieti, tá reflexná značka EČV, tá je možno tiež neviditeľná. Sedíš to. Tam to bude kuleha. A mám 100 chutí si to ja mám zobrať aj na tú homolku. Proste len tak, z trucu, že potrebujem. Neviem, čo idem robiť. Zase sa trepať na homolku. Nač, tie 4 zákruty. Príjem domov, budú 4 hodiny, príjem tam bude 5. Už si počkám na ten okruh. Ja tak rád by som tomu pridrbal teraz. Motor. Bolí ma chrbát. Tento posed a táto rýchlosť vôbec nejde dokopy. Fakt peklo, ale fakt som tie diaľnice mali ísť dolu a netrepať sa po nej, veď to je všakým 80, aj keď iný chodia 80, že? A nestaví ani oľa, keďže odpočítame tých 5 km z tachometra, tak ani tých 80 rozhodne nejdem. Dacia ma predbehne. Dacia! Idem do pomalého pruhu pre nákladiaky. Alebo poviem si tuto na motokrosovú dráhu. To je motor. Japonské motorky sú držiaky. Vydrží všetko. Iba 6. majiteľa z Martina, ktorý tomu dáva kvalite na frak, to už nevydrží. Nie, že by som podceňoval servis, všetko som robil ako sa má. Aj som olej menil, dokonca skôr než sa má. Nie, že by to storočnej motorke malo nejako pomôcť, ale prevencia je prevencia. Alebo že by som teraz urobil chybu, keď som menil olej, že by som niečo urobil zle. Ale čo sa pri výmene oleja dá spraviť zle? Vypustíš, vymeníš filter, do nového filtra naleješ trošku oleja, natrieš tesnenie olejom trošku, naleješ olej do potrebnej hladiny a keďže čo si ten filter ešte zoberie, dáš tam proste tak, aby bolo dobre na riske, aj po preštartovaní. Kontroloval som hladinu pred odjazdom, tá bola dobrá. Joj, ale ideš tuho. A všetko bolo v poriadku. Už by som bol snáď čistý dement, keby nezvládnem vymeniť olej. Joj, to na Yamahe asi ani ja radšej robiť nebudem, ak sa vás stá toto. 76 900! Otvárame šampus s takýmto nájazdom. Možno by som si mal kúpiť tú handsfree sadu do prilby a volával by som aspoň s niekým a nerozprával by som sa sám so sebou. No, sám o seba nudím. Ale zhrňme si to, jak sa to robí. Pokazí sa ti motorka a ty skonštatuješ, že najlepšie ako ju dostať do garáže po vlastnej osi. Ja dúfam, že to bola nejaká prkotina ako s tou sviečkou, keď bola uvoľnená, vlastne bolo ju treba len prepúzdriť, všetko bolo v poriadku. Aj vtedy jazdila dobre, len trošku cvakala, ale to bolo iné cvakanie, toto je vyslovene aj z výfuku, čo si ide nejaká kuleha. Kokos, teraz idem tak pomaly, že by som si možno aj tej bošackej mohol struhnúť a policajti by mi nič nepovedali. Vy to vlastne ani nešoférujete, to si môžete dať, vy ste chodec. Čakám len, kedy ma nejaké auto trafí. Povedať, takto pomaly chodí. To je na pokutu. Bezdôvodne pomalá jazda. Určite to má takúto nejakú špecifikáciu v zákone. Nejaký paragraf 64/16. No, hovorím, je to tu. Som mohol zahynúť. Čakaj. Poďme. Ešte kúsok. A idem presne o 200 km pomalšie, než som tušil naposledy na tomto moste. Keby mám aspoň tempomat, si tam nastavím túto leňochodziu rýchlosť a vystriem sa, nebudem sa musieť držať. No otázka je teraz, či to ešte dať do servisu, alebo to rozoberať na diely a predať to po kúskoch.
Týchto starých motoriek je málo, náhradné diery nie sa. Teraz niekto roztrieskal takúto, tak z toho predáva len zvyšky, predné svetlo nemá, to je rozbité, nejaké kapoty to nemá, ale sú rozbité. Tieto kapoty ešte sú funkčné. 30 km ešte minimálne 20 minút, kým z tejto vraždy zídem dolu. Pane a Bože, prečo som si nemohol nájsť nejaký iný koníček? Ja neviem, napríklad stolný tenis, tie rakety stoja nič, loptičky stoja nič, alebo iný lacný koníček. Nie, ja sa musím dostať do tohto, že tu nič nemôže byť lacné. Už keby som bol autíčkár, podľa mňa, tak na to stojí menej peňazí a menej nervov. Jedine, že by som si kúpil Forda. Je to síce morda šoférovať Forda, ale tá spoľahlivosť je vraj otázna. Ale tiež by som si mohol kúpiť Mini Cooper. Ako povedal Laco, tam nie je otázka, či sa to pokazí, tam je otázka, kedy sa to pokazí. I to je jak s touto mojou motorkou. Nie či, ale kedy a čo? Lebo tu ešte aj otázka, že čo? Pretože vždy ma prekvapí. Vždy. Teraz si presadnem na Yamahu a ustrelí mi dekel. Len čo potiahnem za plyn. Tam ho len pohľadkám a už to letí. Šialený stroj. Ale tak šla aspoň zo začiatku táto tak ako mala. Tak veru, keď si zvykneš na ten liter na 600, ten prechod už nie je pekný, no. A tá je bývalá, čo má Suzuki 600, tá jazdila parádne, myslím, tá motorka. Ešte aj strieľala krásne, to si podradil, vytočil si to na 10-11 tisíc. On tak jemne si prstíkmi len tak potočil ten plyn a chrlila modré plamene z výfuku. Strieľala, to bola krása. Bolo by možno zaujímavé sa teraz na nej opäť zviesť, aké je to v porovnaní, lebo Boh vie, či toto nie je chúďa. Ale bola to super motorka na začiatok. To som bol z toho hotový, jak to ťahá. Vtedy som si o litri som ani nesníval, že by som si liter mohol kúpiť, alebo ako to vôbec môže jazdiť, aký ten výkon môže byť. A úprimne ten výkon na tých litroch je nezmyselný. 200 koní. To je non-stop výkon, non-stop plyn. Raz mi niekto hovoril na Šturci, že liter, blablabla, liter, ale to strašne žerie gumu zadnú. Ja si hovorím, že aké je to možné. A že lebo proste ten krúťak je tam väčší a furt za to ťaháš, furt máš za to ťahať a to proste ti tú gumu zožerie. No ani som sa nenazdal a veru tak bolo. Kúpil som si litra s dobrou gumou, ktorú som síce trošku zgumoval, lebo bola stará a nebudem jazdiť na starej gume, tak som trošku pogumoval, ale dezenu tam stále bolo dosť, no a potom som prešiel XY kilometrov 2000 a guma čau, potom som na tom ešte jazdil ďalej, však ja potrebujem kraje, potrebujem stred, nebudem kúpať teraz novú gumu, keď pôjdem na okruh. Tak tesne pred okruhom si tú gumu vymením. Vlastne už som tú gumu mal aj doma kúpenú, ale nebudem ju drať. Tak som na tom jazdil ďalej. A až potom som si všimol, že mi z tej gumy už vykúka ten kord. Boli tam také nejaké mikrootvory a normálne na svetle ti to presvítalo odtiaľ. Už mám aj desi video, ale tak si vravím, že OK, okruh, neokruh, musím to prezúť skôr. A dal som tam Batlaxy z 23, keďže je to tá trojzmes, tak pevne verím, že ten stred, ktorý je tvrdší, tak nejaké tie kilometre vydrží, lebo presúvať sa takto na humolku dá zabrať, no je to proste zbytočný presun po rovine, no. Tak ja pevne verím, že tie gumy čosi vydržia. A takisto išlo mi aj o tie mäkké okraje, niekto čosi podrží. Nie, že by nejaké gumy nedržali, tieto Diablo Rosso držia na parádu a podľa mňa na ceste im na limit ani neprídem. Ale predsa len istota je istota, takže keď to bude mäkšia zmes a bude lepšie držať, ak teda mäkšia zmes rovná sa väčšia priľnavosť alebo adhéznosť voči povrchu, tak by to tak malo byť. Bahal, už idem tuho, už idem 90, už je vážne. Alebo že by som sa ešte predsa len jebol po vrecku a kúpil by som do tohto druhý motor. To je kotina. To určite robiť nebudem. Predorite už ma boli aj to zápestie. A keby som šiel hen tam len mimo mesto, by som možno mal aj kultúrny zážitok. By som si šiel 50 celý čas, obzeral by som si tam tie rodinné domy, prírodu. Aj tu mám nejakú niečo, neviem to nazvať. Keď bude to zápestie, bude mať na šrot. Sa do toho zapieram v kuse. Au. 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 A už prdím na to. Zaveziem to domov, do garáže a Jasmínu nechám odpočívať na útorok. Motor. Tu
určite motorka z 90 rokov a určite na nej iba mení olej a filtre, že? A nič sa mu na nej nekazí. Precestoval s tým pol sveta, má to 400 000 a náhradné diely ho stoja nič. Teda údajne, lebo ešte žiadny nemenil. Shit, ešte určite chodí za 4 litre, nie ako ja. Pani, hoďte ma domov, vy tam máte dodávku, máte tam kopec miesta. Zoberte ma domov. No, mňa by mohli takto ťahať domov. Bolí. Jak si to mám inak chytiť? Ale sa ti ide, čo? Veľké sklo pred sebou, ani nevieš, že ideš. Ja, taký som bol frajer, mám dve motorky, keď sa mi jedna pokazí, mám druhú, ale v tomto prípade to skôr jednu mám furt pokazenú, tak musím jazdiť iba na druhej. Bože, tak rád by som tomu pridrbal. Ale nemôže, mama mi zakázala. Povedala, že keď si kúpim motorku, takže ma vydedí. Ale ja som si to študoval. To by som musel robiť niečo vážne. Niečo akože byť trestne stíhaný, alebo tak, aby ma mohla vlastná matka vidieť. To nie je také ľahké. Ty kokos, ale toto je naozaj nekonečná cesta. Zima mi je v tomto tuneli. Vraj je tu 84 stupňov podľa kamery. Či kamery. Tachometra. Nemôže tu byť tak teplo. Alebo zastavím a postavím sa tu na dorohu. Pretože v rohu je 90 stupňov. Juj, ale už mi je naozaj zima, už dosť. Už chcem ísť von. Svetlo na konci tunela. Slnko na konci tunela. Poď. No. Ešte nič. Čo? Nie je to teplejšie. No počkaj, Paolo, zavolám ti. Kedy máš miesto v servise. Zase mi povie, že o mesiac. Lebo máte plno. Ako každý servis. Máme plno. Furt máme plno. No. Už aj Fabia na plyn ma obehala. No to som dopadol. Inak dobrý nápad je, že keď vám je zima, tak si tú koženú bundu aj zapnúť a nemať ju rozopnutú. To by ste nesmeli byť retardovaní ako ja. Joj. Núda. Ale už aspoň viem, z čoho mám to zápestie také dokapané. Presne, to bude presne ono. Presne taká poloha ruky na tom plyne. Skoro ako pozadie na Windows XP. Ale také, aká krajina. Čiže vlastne, ja som sa nevedel rozhodnúť, či ťa budem môcť zobrať na okruh, tak ty si túto dilemu za mňa vyriešila úplne sama. Proste si sa pokazila znova. Ani si nevyskúšam tú 600 na okruh. Iba, že by som si od niekoho 600 požičal. Kto by bol dostatočne veľký blázon na to, aby mi požičal motorku na okruh? Hláste sa. Môj e-mail nájdete v popise tohto videa. Nie, nedávam svoju mailovú adresu. To je ostro sledovaný osobný údaj podliehajúci GDPR. Kokos, prekračujeme rýchlosť, to je neuveriteľné. Klopíme. A pozrite sa na túto krásnu vrácačku. To je dokonale na tréning. Jemne vysadnúť a klopíš. Klopíš, ale motorke sa nechce. Ale toto je naozaj pekná zákruta. Pozri. Ja, pekne. Výjazd. Takže to som vlastne ešte na motorke nešiel. Iba autom tady to chodím. No fajne. Fajne to tu bude. Aj tuto a ďalšia zákruta šialená. Sa tu budem točiť ako južan v kukurici. Čo už. A teraz ešte keby tu stáli policajti a nebude dostanem pokutu za rýchlosť, tak to už mi povedz. Pokazenej motorke dostane pokutu za rýchlosť, čo sa snaží ísť čo najpomalšie. A prečo vlastne nejde pomaly? Prečo tomu tak tlačím? Hľadajte, že som si namontoval novú brembo brzdu, ktorá sa mi najvyššie zdá celá gumová. No ale počuťa, že tam čosi nejde dobre. A sme tu, z výletu, pokazili sme sa a sme tu.
paráda. No čo už. Nie je to dobré. Počuť to. No čo už. Ďakujem vám za pozornosť. S touto bombou sa s vami lúčime. A dovidenia zase niekedy na budúce.